Častokrát som sa sám seba pýtal, že ako je možné, že táto kamera má taký obrovský hype. Konkrétne tento foťák, ktorý držím v ruke, je Fujifilm X100 Mark 6. Ja som doteraz žiaden foťák označky Fuji nemal a už vôbec nie túto sériu X100. Tí, čo ma sledujete, viete, že ja som fakt na 99% proste človek na video. Nie som úplne na fotky, avšak niekedy ma baví tie fotky robiť nejakým spôsobom, sa v nich zlepšovať a nejakým spôsobom rozmýšľať, ako by som tú fotku mohol vedieť odfotiť nejako inak. No a tak som teda rozmýšľal a začal som googliť, že ktorý foťák by bol pre mňa ako človeka, čo sa primárne venuje videu, ale chce si niekedy niečo odfotiť, proste vhodný. A v drvivej väčšine prípadov som dospel práve k tejto sérii od Fujifilmu X100. Pár mojich známych má presne tento Fujifilm, ale Mark 5, avšak kamoš Rado mi povedal, že Maťo, počkaj ešte chvíľku, Fujifilm má v pláne predstaviť Mark 6. A presne tak sa aj 28. februára stalo. Dúfam, že si ten dátum pamätám dobre. Tí, čo ma sledujete, viete, že ja som na začiatku marca odletel na mesiac do Číny. No a povedal som si, že kde lepšie sa dá zohnať fotovideotechnika ako v Číne. Zohnal som jeden z prvých kusov, ktorý vôbec tam na prevádzkach v obchodoch mali. A možno ak by si chcel vidieť, ako som navštívil najväčší fotomarket na svete a kúpil som si túto Fujinu, tak dole v popise budeš mať link na video. Veľmi skrátke nejaké technické predstavenie, aby ste si možno vedeli predstaviť, o aký foťák sa jedná. Toto je foťák, ktorý má APS-C čip so 40 megapixelmi. Oproti predchádzajúcej verzii, tento čip už je aj stabilizovaný. Fujifilm túto 6-osú stabilizáciu pridal prvýkrát do tejto série, čiže toto už je foťák, ktorým sa dajú aj nazvem to, že točiť veľmi zaujímavé videá aj z ruky, bez toho, aby to bolo nejakým spôsobom extra roztrasené. Veľmi zásadné info, tu nie je vymeniteľný objektív. To znamená, že tak ako to vy teraz vidíte, tak toto je v podstate to, s čím vy budete pracovať. Nachádza sa tu objektív s ohniskovou vzdialenosťou 23 mm a clnou f2. Pri akom prepočte na full-frameový čip by toto bol ekvivalent, myslím, že 35 mm objektívu. A keďže tu Fujifilm dal 40 megapixelový čip, tak v podstate prvýkrát máte možnosť v tejto sérii nahrávať video až v rozlíšení 6K. Opäť tí, čo ma poznáte, budete vedieť, že rozlíšenie pre mňa nie je absolútne nejaká relevantná informácia, ktorou by sme mali disponovať a na základe toho hodnotiť tento foťák, poprípade akýkoľvek iný. Sú tam pre mňa o mnoho dôležitejšie parametre. A to napríklad, že tu viete nahrávať video v tej farebnej škále 4:2:2 10 bit. To znamená, že máte o mnoho viac farieb ako pri nejakých klasických jednoduchších foťákoch a viete sa s nimi v postprodukcii lepšie proste vyhrať. A je tu samozrejme možnosť točiť aj do F-logu. Skrátke, to je v podstate farebný profil, ktorý vyzerá navonok strašne taký zošednutý a desaturovaný, ale vďaka tomuto farebnému profilu vy viete v postprodukcii lepšie s týmto záberom pracovať a tie farby si nastaviť podľa seba. Ešte keď som spomínal tú ohniskovú vzdialenosť objektívu, tak máte tu teda tých 23 mm. Fuji tu spravil nazvem to také dva adaptéry. Jeden adaptér vám z tohto spraví, dajme tomu taký teleobjektív, čiže mali by ste tam mať ekvivalent 50 mm a ten druhý adaptér je rozširovací a vlastne vám to rozšíri o 0,8, to znamená, že z týchto 23 mm sa dostanete na nejakých 18-19 cca. Mali by ste ten záber trošku širší. Ja vám tieto adaptéry neviem ukázať z veľmi jednoduchého dôvodu. Sú dosť drahé, by som to nazval. Ak sa nemýlim, za ten adaptér sa hýbete na úrovni asi 300 € cca. Čo by mne osobne až tak nevadilo, avšak ja vám možno ukážem taký skvelý trik, ktorý som ja teda našiel. Toto prosím pekne je no name rozširovacie sklíčko, ktoré má priemer 49 mm, čo je presne priemer tohto objektívu. A má rozširovací ekvivalent krát 0,43. To znamená, že z tohto objektívu dostanem ešte širší záber ako originál s adaptérom od Fuji a jeho najväčšia výhoda je, že ho viete zohnať reálne za 30 €. Samozrejme pripomínam, je to nejaká čínska verzia toho rozširovacieho adaptéru, čiže je samozrejme takmer na 100% isté, že na okrajoch môžete mať nejakú jemnú deformáciu toho záberu alebo niečo, ale keď vy chcete spraviť nejakú širšiu fotku prírody alebo niečoho, poprípade video v nejakej menšej miestnosti, nie vždy to tam trafíte. Adaptér chytím, namontujem. V tomto momente to prestáva byť nejaký malý kompaktný foťák, avšak je to taká veľmi low-costová možnosť, ako vy viete dosiahnuť širší záber. Chcem sa iba pozrieť. Keby sme takto, mám to takú rozširovaciu predsadku a že či kebyže to mám že na vlog, či to reálne tak akože bude pôsobiť. Foťák disponuje veľmi kvalitným autofokusom, ktorý keď som skúšal naozaj, zapol som si aj tracking na tvár. Fungovalo to za mňa veľmi rýchlo a naozaj precízne. Nestalo sa mi, že by nejak ten fokus sa zadrhával a nevedel by, čo presne má preostriť. Čiže ten fokus tu bol za mňa veľmi použiteľný. Veľmi zaujímavá funkcia, ktorou disponuje tento foťák a samozrejme to mali už aj predchádzajúce verzie, avšak mi nedá to nespomenúť, je to vstávaný ND filter. Nie je variabilný, je pevný s úrovňou 4 stôp.
A vďaka tomuto ND filtru vy si viete expozíciu vášho záberu lepšie nastaviť, aby ste možno nemali nejaké extrémne prepaly, alebo ste nemuseli z uzavierkou do nejakých obrovských čísel. Samotný vizuál fotoaparátu je za mňa neuveriteľný, ja mám veľmi rád takýto ten retro štýl, ešte s takými malými doplnkami, ako je napríklad tento opierač palca, to nazvieme, ktorý si vydáte do sánok. Tu mám opäť takýto červený popruh, že je to za mňa veľmi veľká dizajnovka, ktorú ja viem si iba takto jednoducho na seba pripevniť, kdekoľvek pôjdem, potrebujem niečo odfotiť, zoberiem, cvaknem a dám proste naspäť. A poďme teraz na ten najhlavnejší dôvod, kvôli čomu ja som si reálne tento foťak kúpil, a to je to, že Fuji má interne filmové emulácie. Samozrejme tento foťak vie fotiť aj do RAWka, avšak vďaka tomu, že má vnútri filmové emulácie, ktoré si vy viete nastaviť, nejaké sú tam predvolené, ale viete si ich upraviť podľa seba, tak v podstate vám odpadá akákoľvek postprodukcia. A to je hlavný dôvod, prečo som si ja tento foťak vybral, pretože ja trávim naozaj za počítačom mŕte veľa času, pretože editujem non-stop videa a niečo a nechcel som spraviť to, že si kúpim nejaký foťák, odfotím to do RAWka a sadnem si zase za ten počítač, otvorím nejaký Lightroom a budem tam dávať nejaké presety, hrať sa so svetlom a niečo. Ja som reálne chcel zobrať foťák, odfotiť tú fotku tak, aby to bolo za mňa vizuálne pekné. Môžem si to vďaka aplikácii cez Bluetooth spárovať s môjim telefónom a automaticky si ju prekopírovať do telefónu, bam, hodiť ju na Instagram, niekomu poslať, hodiť ju na Facebook, kdekoľvek. Cena tohto foťaku je na úrovni 1800 €. Nie je to najlacnejší foťák a nie je to ani najviac profi foťák. Nie je to možno najlepšie zariadenie, s ktorým budete robiť neviem aké obrovské proste fotky. Nie je to ani tak praktické v niektorých situáciách, pretože tam máte ten jeden objektív. Komplexne je to pre mňa zariadenie, s ktorým ma to fotenie proste baví. Obrovská výhoda tohto foťaku je, že tie filmové emulácie viete zároveň aplikovať aj na video. Čiže ja viem natočiť video už s nejakým vizuálom, ktorý si ja spravím priamo v tom foťaku, takže opäť ušetrím čas, čo sa týka nejakej postprodukcie farieb. Teraz vám ukážem video, ktoré natočím z ruky touto Fujinou bez akejkoľvek postprodukcie. To, čo z tohto foťaku leze, teraz môžete vidieť. Ešte jeden taký malý trik, ktorý mi v Číne ukázal Palo Dvořák. Máte aplikáciu, ktorú nájdete aj na iPhone, volá sa Fuji X Weekly. A v tej aplikácii máte nejaké predvolené vizuály tých filmových emulácií, ktoré si vy tu viete naklikať a uložiť ako nejaký preset. Čo sa týka samotných funkcionalít foťaku, tak máte tu napríklad stavený blesk, ktorý som zistil, že funguje iba pri mechanickom šatri, nefunguje pri elektrickom. Taký malý tip. Ja som síce doteraz ešte ani raz ten blesk nepoužil, avšak ak by ste chceli, je tu. Veľmi zaujímavá vec, ktorá je tu hľadáčik. Ten hľadáčik funguje buď digitálne alebo analogovo. Čiže ja keď si ho dám k sebe, tak mne sa automaticky cez senzor prepne ten obraz, ktorý ja budem reálne fotiť. Keď si to prepnem do toho analogového módu, tak ja v podstate sa pozerám iba skrz cez nejaké sklo. Čiže ja si tu napríklad vidím aj svoj objektív. Z tej vrchnej strany vy tu máte nastavenie expozície, že či idete na 0, -1, +1, je to v podstate na vás. Ja to mám automaticky nastavené na 0, neviem, prosím, to tak vyhovuje. A potom tu máte jedno veľmi zaujímavé kolečko, ktoré má také dve funkcie. Vy keď s ním otáčate, tak si viete nastavovať vašu uzávierku. Avšak ak to kolečko zdvihnete, tak viete nastavovať ISO. Tu vám poviem jednu vec, ja nefungujem na týchto automatoch, to znamená, že ja mám rád, keď si to všetko nastavím podľa seba, čiže ja som si shutter nastavil do pozície T a ISO som si nastavil do pozície C. To znamená, že týmto predným kolečkom ja si točím ISOm a druhým si točím shutterom. Zároveň som si na toto zadné tlačidlo nastavil ND filter, čiže keď ho stlačím, ND filter sa mi zapne, stlačím ho znova, ND filter sa mi vypne. Slonu ako takú nastavujem priamo na mojom objektíve. Viete si ho nastaviť na auto, shutter si dáte na auto, ISO si dáte na auto. Ja to úplne nemám rád. Ja mám radšej, keď ja som pánom toho zariadenia. Na čo by som ešte chcel upozorniť, z tej bočnej strany vy máte micro HDMI kábel, ktorým v podstate ten obraz vy viete niekde premietať, či už to zapojíte do nejakej telky alebo náhľadového monitora alebo niečoho. Neviem úplne, kto by tento foťák na takéto niečo použil, avšak výrobca to sem dal. Zároveň sem dal aj USB-C. Cez to USB-C vy viete tento foťák nabíjať. Zároveň funguje na prenos dát, ale výrobca tu dal aj, že vie tento foťák fungovať ako webka.
Opäť neviem, kto by používal 1800 eurový foťák ako webku, avšak tá možnosť tu je. Ten najvrchnejší stup funguje na dve funkcie, buď tam máte remote, že viete tento foťák ovládať na diaľku, alebo tam dávate mikrofónový vstup. Upozorním vás, toto nie je klasický 3,5 mm jack, ale je to tá menšia verzia, čiže v podstate potrebujete nejakým spôsobom redukciu. A keď si otvoríte spodok, tak tu máte baterku a slot na pamäťovú kartu. Výdrž tej baterky sa hýbe na úrovni 350 snímkov, to tak nazvime. Ak by ste vy aj niekde cestovali, tak cez USB-C si to z nejakej powerbanky viete napojiť. No a to je asi tak vše. Tu vám teraz dávam pár fotiek, ktoré sa mne podarilo s touto Fujinou spraviť. Opäť pripomínam, nie som fotograf, ale podľa mňa na to, čo ja potrebujem, sú dostačujúce. Takže toto nie je foťák, ktorý je určený pre človeka, ktorý sa chce živiť fotkou, a nie je to ani foťák pre človeka, ktorý s tým chce točiť videá. Podľa mňa je to foťák naozaj pre človeka, ktorý chce úplne vypnúť hlavu, avšak zbožňuje proste tvorenie kontentu. Je to štýlový foťák, to čo z toho lezie je za mňa brutálne a šetrí mi to mŕte veľa času. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem, že ste toto video dopozerali až sem. Ak by vás čokoľvek ohľadom tejto Fujiny X100 Mark 6 zaujímalo, kľudne mi to napíšte do komentáru, ja vám na tie komentáre veľmi rád odpoviem. No a vidíme sa opäť o týždeň. Zatiaľ sa majte a čaute.